Ak nechceš, aby tvoja frajerka mala väčšie lítka ako ty, toto video si radšej ulož. Predsa len do leta máme ešte kopu času. Väčšina ľudí robí práve tieto chyby. Naložia si celý stroj a začnú na ňom skákať ako na trampolíne. Kolena pokrčené, no a v tom spodnom natiahnutí prácu neurobí sval, ale elastická energia Achillovej šlachy. No a to ti je asi tak dobré, ako naša vláda na Slovensku. Skús to radšej takto. Pätami choď úplne nadol do maximálneho natiahnutia a tam urob sekundovú pauzu, vďaka ktorej vypneš gumičkový efekt šlachy a prinútiš sval vyprodukovať silu od nuly. Cesta dole musí byť kontrolovaná a kolena má aj po celý čas pevne vystreté. Možno si počul aj o tom, že ak dáš Päty k sebe zapájaš viac vnútornú hlavu a keď od seba viac vonkajšiu stranu lítka. No za mňa je to len komplikovanie cviku pre väčšinu ľudí. Predstav si, že chceš platformu pretlačiť klbom pod veľkým palcom. Tým zapojíš obe hlavy lítka symetricky a vyprodukuješ najväčšiu silu. Vďaka čomu dokážeš progresívne napredovať a teda lítka budú rásť. Takže nezabudni, kvalitné natiahnutie lítkového svalu je pre jeho rast úplne kľúčové. A ty mi daj vedieť, aký cvik alebo ďalšiu svalovú partiu by som mal natočiť a pre viac podobných videí určite dám hoď follow.